z variantov, ktorý je no, jazdec B7, E5, tam je veľa iných možností. E4, to je principiálne. A6, dá sa mi, že C6, tie hlavné varianty. Teraz som zjedla 300 gramov. Zväčša v kráľovskej indickej, keď čierny urobí takto vec, že C6, A6, tak plánuje dať E5 s tým, že keby to bielý raz bral, tak berie to s Ačkom a získal by centrálnejší pešiak ako niečo biely. Možno, že aj rovno išlo už B5. No, čierny urobil všetky príkladné ťahy, ale B5 nezahral stále. A teraz to už asi nejde, lebo rentgenácie stĺpci. H5, D5. No, normálne by to chcel čierny zobrať s pešiakom, lenže je tam asi strelec A3. A hrozí SD6 a vysí väža, čiže to by muselo prísť C5 a zase D5 diera, kon D5 rovno. Jazdec berie E5. No teraz to biely už asi nebude brať druhýkrát, aby čiernym ostal pešiak na D6. A3, to sa tam hoví častokrát. D5. No teraz už môže zobrať, teraz to je úplne iná situácia, keď je zahrať F5. Bielý to teraz hrá rozumne, ako tým, že čiernemu ostal D6 pešiak, už je F5 zahraté, čiže je tam napätie v tej pozícii, otvorí sa ešte viac, tak bielemu stačí iba v podstate vymeniť pár figúr a potom aj ten kráľ čierneho môže byť slabší a mám mať bielý výhodu. A tu máš bieleho. No to vyzerá dobre. Tak prečo si to tak zahrala? Nenapadlo nič iné. Čo? Nenapadlo nič iné, ten tady kopetuje. Tak mohol si minimálne na F5 zobrať, nie? No a čo? G4. G4 nemusíš ani nejako, možno aj G4 vychádza, ale čo hrozí? E bere F5, väža bere F5, kôň A4. Ja figuru nechcem. Ale vlastne, hej, strelec B2, jazdec B2, F4, no. No po F4 to asi G4 musíš, čo? No to nebol, čo? Dobre, nestal sa? Myslím, že včera so Simou tam, že sme hrali. Áno, dobre. Jazdec berie B2, strelec berie F5. Jazdec D3? A ďalej? No to je ale relatívne v pohode, nie? Vlastne teraz to je, si bol asi spokojnejší, nie? Slabý pešiak E5, E4, slabé pole, ale nedieje sa zatiaľ nič takého, malá výhoda bieleho. Malá výhoda, ale stabilného charakteru. Tak. G4, asi aby nejak na E4 sme sa dobre dostali, prípadne G5 možno niekedy. E7, beža E1, beža E7 naspäť. No, bielý stupňuje tú prevahu, zdá sa. F7. Manevrovacia fáza. To sa chýba. Jazdec D7. Je chyba, hej. Ako už to manevr tam. Hej, ale už sa zdá, že prevaha bieleho sa zväčšila o niečo. Tak, teraz väža D6 hrozí. Tak asi má C5, nie? Ale C5 si to... Nie D6. Ty to držajú sa, naši konečný. C5 si D5.
Vybeža. Nie, ale možno je lepšie radšej nejaký král G7 teraz. Že dáma na nejaký F7 použia, alebo na G8, lebo vieš, a E8 kône 4 je veľmi nepríjemné, tam hrozia samé vidličky, ale možno král G7, nie? Vybeža D4, vybeža tak kone 4. To vyzerá tak. No veď hej, ale tak určite vieš, že E8 je číslo, nie? Král G7, vieš, a D6 dáma F7 kône 4 a